videa. Chcem sa vám poďakovať za 25 odberateľov. Som tu na 4. deň alebo 5. Pozrite, veľký ľad. Ako môžete vidieť. Joj, skoro som spadol. Dali ste to rýchlo, som veľmi prekvapený, že ste to tak rýchlo dali. Veľmi vám za to ďakujem. No a to je tak všetko. Ozve sa vám za chvíľku. Ozývam ľudia a pustím vám timelapse. A musím takoho pozdraviť do videa. Takže zatiaľ sme to tu zrobili. Už nemáme moc času. Pozdravujem ťa, Kiara, do videa a uvidíme sa u ďalšieho. Dajte tu like.